Želáme vám dobrý deň, vážení diváci, pri sledovaní prvého programu. Po správach televíznych novín o 9. hodine sa deťom prihovorí Matelko. O 9. hodine 30. minúte budú spievať deti zo Zlatej brány. O 9. hodine 50. minúte pokračuje román na obrazovke Dnes v jednom dome. Na záver predpoludnejšieho vysielania ako zvyčajne správy televíznych novín. Takým styčným bodom alebo pojitkom medzi televíznym divákom a televíziou je práve programová hlásateľka. Denne sa prihovára televíznemu divákovi, je vystavená jeho vnímavému, ale aj kritickému pohľadu. Hlásateľská profesia je veľmi pekná práca, no vyžaduje veľa usilovnosti, vytrvalosti, disciplíny a práve to vedie k úspechu. Zahlásenia k jednotlivým programom či reláciám dostávame od dramaturgov hlavných redakcií, pretože naozaj nie je mysliteľné, aby hlásateľka poznala každý film, každú televíznu inscenáciu či náplň publicistickej relácie. Samozrejme, že tieto texty nememorujeme alebo neodčítavame tak, ako ich dostaneme. Každá sa ich snaží štilisticky si upraviť do akéhosi špecifického jazyka našej profesie. Ďalej sa pripraví Ivona Krajčovičová. Televízna obrazovka je miestom, odkiaľ by každý deň mala znieť len a len spisovná slovenčina. Napokon voči divákovi je to naša povinnosť. Veď málo ktorý jazyk je taký melodický a ľubozvučný ako náš. Samozrejme za predpokladu, že používame vhodné výrazové prostriedky, správne štilizujeme a frázujeme. Čo tak povedať o tréme? To je téma pre psychológa, tak iba tak veľmi laicky. Začala by som hádam tým, čo každý z nás dobre vie, že tréma je veľmi nepríjemná vec. Nepríjemná azda preto, že žiadnym rozumovým ani fyzickým gestom si nemôžeme pomôcť proti tomu pocitu stiesnenosti a akejsi neistoty, ktorý v nás nastúpi. Ja si myslím, že to je spojené s pocitom nejakej zodpovednosti za svoje činy, s pocitom zodpovednosti za svoj prejav, či už za preniesť básne, piesne alebo za predvedenie nejakého športového výkonu. Skrátka, keď vieme, že ľudia sa na nás pozerajú, že niečo od nás očakávajú, prípadne sa na nás aj tešia, máme obrovskú snahu nesklamať ich. Prosím si štart záznam. Popri hlásateľskej práci nás veľmi priťahujú programy s obecenstvom. Láka nás príležitosť vyskúšať si svoje schopnosti aj v umení konferenciérskom a reportérskom. V hlásateľni totiž pracujeme v technicky uzavretom prostredí. Cez kameru si sprítomňujeme diváka a hľadáme výrazové prostriedky, ako sa mu prihovoriť čo najprirodzenejšie, ako najdôslednejšie odovzdať dané a pripravené texty. Pri živom, priamom kontakte s obecenstvom je toto všetko už, tak povediať, zdané. Zrazu máme pred sebou vytúženého diváka, s ktorým možno nadviazať dobrý kontakt. Diváka pozorne počúvajúceho, reagujúceho na dané situácie a tak indikujúceho náladu v sále i výkon konferenciéra.